Čaute, ja som Seat Leon a chcem vám ukázať, že aké hry mám. Mám toto, prvé, toto, potom druhé mám na Xbox na ovládanie tieto mám. Toto, teraz vám ukazujem dve. A potom ešte mám toto a hokej. Brink a hokej. Potom toto mám. Gems of War, Game of War 3, Dunke Favorite, potom Mass Effect mám a potom mám Brink a hokej. Tieto hry mám. A teraz dám pauzu, teraz vám ukážem Kinectové hry. No, zase sme tu na Kinect, mám tieto. Toto je Star Wars, prvé, druhé je také, že skateboarduješ, či čo robíš, to som ešte neskúšal. Potom tu sú táto hra, táto je také športy, potom tuto cvičíš, v tom zelenom cvičíme, pre dievčatá aj pre chlapcov je, ale to asi nebudeme hrať. A potom je tuto zase, že plávaš. Plávanie, ale ani to asi nebudeme hrať, tak tieto hry mám na Kinect. Tieto. No, tak ďakujem, že ste mi pozreli toto video a z tejto si vyberte, ktoré chcete. A keď nie, tak mi povedzte, aké chcete a ja vám to natočím. Čaute. Keď sa vám to páčilo, dajte like. Čaute.